Ahojte, mladomanželia. Chcem povedať zo pár hrievých slov. Tatina moc není na tieto hovory, takéto rečičky, ale tak ja poviem niečo aj za ňoho. No. Chcem, aby ste vedeli, že aj keď v živote niekedy nemáme rovnaký názor na niektoré veci, čo sa bežne stáva, tak chcem, aby ste vedeli, že aj tak vás máme radi. Veď Renátka je naša dcéra a máme ho veľmi radi, tak ako aj Martinku, tak ako aj Dominiku. A chcem, aby vedela, že vždy má u nás dvere otvorené. No tak čo ti poviem, no. Maťko, nech sa o teba pekne stará, veď on je šikovný, všeličo vie upiec, vie navariť. No a ty si tiež veľmi šikovná dievča, tak snáď sa budete mať radi do konca života. Lebo čo je krajšie ako láska, ktorá vydrží veľmi, veľmi dlho. No, ešte sa tam treba tie detičky do toho, aby to bolo naplnené a to už u vás je na ceste, tak dúfam, že budete mať šikovné, pekné a zdravé detičky, aby vám robili len radosť a nám tiež. No, tak chcem, aby ste sa mali radi, aby ste mali radi nás a aby vám to v živote vyšlo. Ahojte, majte sa pekne. Milý synček, tebe aj Renátke želám k vašej svadbe všetko len to najlepšie. Hlavne buďte zdraví, šťastní, ľúbte sa a vaša spoločná cesta životom nech je plná šťastia, lásky, tolerancie a ľúbim vás. Všetko najlepšie. Holubkovia moji zlatí, som rada, že som sa tohoto dňa dožila. A prajem vám, aby ste mali aspoň taký šťastný život, ako sme mali my s detkom. Nech sa vám všetko darí a láska nech vám kvitne. No moji, keď ste sa už rozhodli spoločne kráčať cestou života, tak vám prajeme len to najlepšie a aby vás na tej ceste stretlo len dobré a zlé, aby sa vám vyhýbalo. Všetko dobré vám prajem. Teraz neviem, čo som chcel povedať ja. Ty si chcel povedať, že a nezabudnite detkovi zaopatriť tých právnukov hodne. Veľa právnukov. Áno, že nech má sa chalan čím baviť. Veľa lásky a nech vás šťastie prevádza. Tak. Ahojte! Prajeme vám všetko najlepšie do vášho nového života ako mladomanželia. Áno, ja sa k tomu tiež pripájam a prajem vám hlavne, aby ste sa mali radi, aby ste si užívali svoje spoločné chvíľky tak ako doteraz a ešte lepšie, aby všetky prípadné problémy ste riešili s chladnou hlavou a všetko nakoniec dopadlo, aby boli obidvaja spokojní. Je to tak a už v tomto videu chýba iba jedna vec. Polievka je málo slaná, nevesta je neboskaná. Ahojte, čerství novomanželia. Prajeme vám na vašej spoločnej ceste životom, aby ste sa tak ľúbili ako doteraz a láska, ktorá je medzi vami, sa len stupňovala príchodom detičiek a plnením si svojich snov. Napríklad aj tým, že si postavíte krásny domček, ktorý vám bude strážiť nejaký veľký hávko. Ale aj cestovateľských spoločných zážitkov, lebo svet je tak krásny a bola by škoda ho spoločne nepreskúmať. Ste super švagrovci. Ahoj! Čaute, chceli by sme vám pogratulovať k vášmu manželstvu. Nech máte vo vašom manželstve veľa lásky, veľa radosti a nech si ten spoločný život užijete. Čau. Gratulujeme. No povedz. Gratulujem vám, aby ste mali krásny deň a papa. Čau, Maťo a Renča. Gratulujeme vám ku vašej svadbe. Nech hviezdy dobrej pohody žiaria na vás z oblohy.
A hlavne veľa fidli-midli. Veď vy viete, čo ho pravíme. A veľa lásky, šťastia. Čo im ešte zablahoželáme? A Božieho požehnania. A veľa detičiek. Neťahaj. A nech si spokojne nažívate spolu. Vo vašom hniezdočku lásky. Máme tu aj poeta. Ahojte. Ahojte. Gratulujeme vám a prajeme vám veľa lásky. A prajem vám a veľa dusu a veľa vína. A veľa vína, áno. A aby sa vám stále darilo, splnili sa vám všetky spoločné sny. Aj stavebnica. Dobre už. A aby ste mali veľa takýchto detí, aby ste mali vždy o srandu postarané. Ahojte. Ahojte. Drahí bufeníkovci, na 50. krát vám prajem všetko dobré na spoločnej ceste životom, aby ste sa ľúbili, aby ste boli šťastní spolu, odpúšťali si, rozumeli si, veľa komunikácie, že to sa hovorí. Čo ešte? Hlavne, aby ste boli zdraví, aby vaša rodinka sa krásne rozrastá o nového člena, tak aby ste navzájom rešpektovali jeden druhého, pomáhali si a nikdy nezabúdali na tento deň, ktorý je najvýznamnejší pre vás. Máme vás radi a prajeme vám ešte, aby ste si užili svoju dovolenku a hlavne si poriadne oddychnite.